Čaute ľudia, vítajte pri mojom novom videjku. Chalani a babi, dámy a páni, teda, tak to vám to poviem. Z ďalšej epizódy First to Phantom 2, nebojte, The Exit 8 skúsim natočiť, ale teraz sa fakt na to necítim. Je to Norwood Hitchhike, takže pôjdeme cez les a budeme tam asi Norwood Hitchhike. To je asi nejaká jazda, alebo čo asi to. Ideme tam, teda New Game dáme. A ideme tam, ideme si to zahrať. First of Phantom toto už nebolo zadarmo, toto stálo 4 €, ale je to dlhšie to bude, lebo to je za peniaze samozrejme. A na Steam volá sa to First of Phantom epizód 2, môžete dať, alebo môžete dať Norwood Hitchhike. Dobre, to sa mi stalo, keď som mal 19 rokov. Teraz som cez 21. Stále si to pamätám, ako keby to bolo včera. A pamätám si, ako som sa zle cítil. Ako som sa vystrašeno cítil, keď sa mi to stalo. Ináč First of Phantom je podľa skutočnej udalosti, takže toto, keď sa niekomu stalo, tak to je fakt hovno. Bol som si trošku neistý, aby som toto napísal a dal to na internet, ale proste mi to asi trošku uľaví sa vo srdci. Keď to tu dám, tak sa mi to trošku uľaví. Samozrejme, každému by sa uľavilo. Bol som ten typ človeka, ktorý má rád ako tie proste gaming, áno, tie hrové tie veci také. Chodil som do každej konvencie, aby som mal proste do každej súťaže, aby mal nejaký online friend, aby mal nejakých vlastne onlineových kamarátov, lebo nemal kamarátov. Áno, takže chcel som sa ako keby ja dosať. Ale moji rodičia neboli na to akože hrdí, takže teraz dali to riadiť auto, bože. Ale aj, že teraz oni nemajú radi, keď chodím akože, že jazdím s autom, ale zas lístky na lietadlo sú veľmi drahé, takže takto. Že tá konvencia, kde som išiel, bola veľmi dobrá a teraz idem proste domov. Keď som si to išiel spraviť, tak som pochopil, tak som si všimol, že kolóny boli, tak som to chcel obísť a ísť tou dlhšou cestou, aby som sa vyhol tých kolónám, áno. Bol to 12-hodinová cesta, čo je veľmi zlé a ideme asi hneď z Brodka, pôjdeme s autom, tomu ver, aha, možno budeme riadiť. Hudbičky, hen. Moje hudbičky idú. Wow. A počkaj, ale prečo mi počas jazdy? Čo je to? Lenny Williams, že musí spraviť to, čo chce. OK. Asi musím iba takto riadiť, ale dobre, idem rýchlo. Toto keby reálne idem takto v noci, tak ožiť by mi išlo. Hen. Kúkaj, čo to robíš? Však som na onem, vo svojej lajne, ty debilko. Sprostý. Tátko sa ma pýta, že kde som, neviem, uprostred lesa niekde. Je to tu pekne creepy, tátko. Čo si, slepý? A však on to nevidí vlastne, ja to vidím. Aha, benzín, no nie, benzín. Že ešte som mal za sebou polku cesty a všimol som si, že nemám fuel, ako nemám benzín. Takže, že mi neskape auto. Come on. Tátko píše. Hovoril som ti, že aby si zobral ten lístok na lietadlo. Ale že ste mi povedali, že to je dosť. Že rodička to teda takto myslel, lebo to bolo dosť, ale akože čo? Že to bude strašne dlho trvať, keď sa tam musím, že dúfam, že sa dobre cítiš. No ja sa dobre cítim, uprostred lesa veľmi dobre. A pumpa. Ideme na pumpu, ideme na pumpu.
Že tak zle sa to... Strašne sa to ovláda, ľudia. To je normálne až zlé miesto, keď to mám ovládať. Dobre, som tu. Tu teda. Zvihli sme ručnú brzdu a ideme asi natankovať, nie? Či? Máme ísť si dovnútra, nie? Dovnútra, okej. Dobrý deň. Mám pani? Dobrý deň, mohla... A ja som baba. Mohla by som dostať za $10 na pumpe 2? Čo chce mamka? Čo chce zase mamka? Chceš ísť... Že ideš proste okolo mosta iba sama? Tam, áno, prečo? Že nie veľa ľudí išlo tento rok tam. Pusti opatrná. A ja dám, že... Čo ty myslíte? Že veľa... Akože teraz v tejto prítomnosti veľa ľudí tam bolo a stratilo sa tam. A tí, čo tam išli pre nich hľadať, tak sa tiež stratili a nikdy sa už nevrátili. Že tí obyvatelia tam hovoria, že Norwood Valley, tam kam ideme, že tam je nejaký monster, alebo ktorý zhadzuje stromy a prevraca ich dole hlavou. OK, dáme, že ďakujem za bombu. OK, takže ideme asi na to. Ešte jedna vec. Keď vidíš ženu v bielom alebo v modrom hábite, tak čo sa chce dostať do svojho auta, aby si ho odviezol, nezastavuj. Proste šlapni napríklad ako vieš, najviac ako vieš, proste najväčšou silou, áno. Ja dám, že prečo? Nejakí ľudia hovoria, že zomrela ako v narážke v nejakom proste búračke a išla tú noc, chcela ísť na vlastne zadancovací a potom vlastne sa stalo toto a teraz je tam na tom mieste, kde sa stala tá nehoda, takže tak no. Že je krvavá. Že hoci čo spravíš, nikdy, ale nikdy tam, kam ideš, vôbec ako nestopuj pre stopara, lebo sú tam veľa nejakých nápadných stoparí. OK, to už nám vypráva o tom, to nás už nezaujíma. Ideme si ťa natankovať, nie? Dobre. Ideme sem. Súvame. Stačí. Čo mamka píše? Že jedlo mám ísť pre psa kúpiť, pre Mila. Že zvrátim ti peniaze. Bože, zás otravný kus nejakej špiny, materi. Čo len pre psa. Čak nej ona ide, lenivá. Čo je lenivá? Ja som na akej onej schúzke, kde musím ísť proste a týpka ma tam začala otravovať, že mám ísť pre psa tam kúpiť nejaké žrádlo. OK, to je sprosté. Kde je to žrádlo? Toto, že? Tak, $5 zaplatíme a ideme, lebo normálne na to vystraš z takej materi otravnej. Ideme to do kufra. Hodíme to tam. A zavrieme a ideme ďalej, pokračujeme. Fuel máme, benzín máme, krásne všetko svieti. Nádherné, môžeme ísť zase na našu cestu. Dobre, super. Pumpa už je, vybavená. Takže byť na ceste, ako si uvedomí, že reálne existujú monstry. Že všetci vypadajú tak, jak ty a ja. OK, tak to je dobré jebnuté, čo som ja povedal. Prepáčam za nádavku. To je dobré. Ako debilné, čo vypráva, ale nevadí.
Ona sa pýtajú, či nie je pokazené to jedlo pre psov. Prečo sa vypli teraz svetla? Prečo mi blikajú svetla? Dúfam, to nebude tá pani, ne? V tom hábite bielom alebo modrom. Či rožovom, či čo povedal. Dúfam, tam není. Kamo, nestrašte ma. A auto je pred nami, ne? Sa mi zdá, alebo ne? Hej, je tam auto pred nami. Prečo to bliká? Neblikaj. Come on. Kopstojme dole. Zatiaľ akože nič strašné, iba bliká svetla a to akože prehožíva, takzvané. Ja som ho nabúral, no nič sa nestalo. A vypísala mi to, nebola som najlepšia. Čo sa týka akože jazdenia, však to vidím. No a vypadli mi svetla, nevidím nič. Akože vidím niečo, ale... Aspoň je rádio. Čo je za mnou? Kto je za mnou? Dobre, zapli, super. Duch to tu koriguje trošku, ale nevadí. Zapol mi ich. Lebo je lásky plný ten duch. Nice. Sem. Dobre. Okay. Poďme počúvať túto hudbičku. No to čo je za cestu? Už je to ten most, ne asi. To je ten most. Nie, to je ten most, čo mi pravili, že už sa nikto tam nevrátil. Ja sa určite stratím niekde, ne? Hej, koľko blikáme svetla. Skápe mi auto, alebo čo sa stane. Batéria sa mi vybije. A už mi skape autičko a potom budem tam osamelý a niekto ma tam zabije. Prší. Nie, rádio. Vypneme ho. Kam, ale už to začína byť trošku strašidelné. Tak, ako toto by som nechcel ísť takto. Nie. Vyplikajte svetlo. Pekný mesiac, ale svietí, takže... To znamená, že už ide ráno? Kámo, nice. Môžeme nájsť nejakú pomoc. Pozor, skoro sa nabral do zajaca. Ježiš, chudátko. Ale dobre, nezrazil som ho, takže všetko je v pohode, všetko je včela. Zase mi blikajúce svetlo. No, pozrite, čo stalo. Pozrite, čo sa mi stalo. Musím dať preželať, je to. Tu. Čo bude? Dobre. Som dal, ešte toto musím dať. Tak, dobre. Stačí? Samozrejme, že idem uprostred noci, ty vole, a tam bude zabarikadovaná cesta. Nie, nejde mi našaptať auto. Dymí sa mi z motora. Nie. To auto sa nedalo našaptať. To nemyslíte vážne, ľudia. Čo to mám robiť teraz, akože? Sami sa akože pešo, alebo čo mám robiť? Že proste som sa stratil niekde, kde skapalo auto, proste v strede ničoho, bez nejakej pomoci alebo čo. A už vypráva o tom, že čo vypráva, to nás nezaujíma. Že nechcem to robiť akože, aby to bolo nejaká horová storka, ale že nikdy by som nechcela ísť ako s niekým cudzím, aby ma odviezol niekam. Ale že
v ten moment som sa cítila, že to chcem, lebo musíme počkať na niekoho, kto prejde okolo a čo sa stalo? Už ma niekto obrezol? 10:23 večer. A to není tak veľa. 10:30. Okej. A čo, furt som tu? Čo, auto? Že počula som auto. Videla som auto. Pozri, auto ide! Ono už nevidí. Ono to mňa prešlo normálne. OK. Že proste zlo. Hej, proste tak, to je zlo. Áno, že ako nedokážem si predstaviť, že ako nejaký týpek môže nehať takto človeka, keď je v takejto situácii, že to je presne tak. Zlí ľudia, strašne. 10:43 večer. Ďalšie auto. Asi bude, podľa mňa. Poďte, prosím, že to bude nejaký normálny týpeček. Alebo kto to bude? Dúfam, to nebude nejaký vlkodlak, alebo čo. Čo je za... Auto. Prosím, že nebudeš debilný. Že nebudeš debil. To je debil. Či? Zastavil. Kámo, zastavil nám. Tak ty si dobrý, kámo. Ďakujeme vám. Ďakujem. Ty si dievčastý pumpy. A že ďakujem ti, že si stopol. Že čo chceš tu robiť? A poviem, že však sa mi auto pokazilo. Že nemôžem ani proste na pomoc zavolať, lebo tu nie je ani phone service, akože nejaký servis. Myslíte si, že by ste mi mohli, že mohli by som ísť s vami? V aute, že by ste mi mohli odviesť? Že kam chcete ísť? Iba tam, kde môžem proste ísť ako... Kde mám zavolať na pomoc, takže mám si ísť do kufra to, moje veci, do jeho kufra. To bude nejaký úchylák, ja to viem. Určite to bude nejaký úchylák. A možno nemusí, ale musí auto. Akože. Máme nahážeme to tam. To nemôžem si fakt čulnúť, aby bol trošku bližšie ku mne, nevadí. Musíme to spraviť to domov. A keď sa nelúbi, že nestriham tieto videjka, ja som taký tým, že ja nestriham videa. Proste ja mám rád, keď toľko, koľko hrám toho roku, tak toľko aj vy môžete vidieť. Že ja neviem, to strihanie videí, to dáva zmysel. Zváme kufor, máme všetko, dáme to tam a môžeme ísť teda. Dúfam, že tento ujko nám dostalo niečo. Môžeme už ísť. Nás to, OK. Áno, idem, sa úplne, jak sa ponáhla tento. Čo spovedať? Prečo taký divný? Come on, nekúkaj na mňa. OK. Ty pre nás veze. Takže ty mi nepovieš, že kto si a kam ideš? Poviem, že moc by som to ako nezmeňovala, keď je to v poriadku. Keď myslíš. OK, myslím, starý. OK. Že si veľmi, akože že máš veľké šťastie, že si ma teraz potkala. Akože si ma spoznala a že vlastne som išiel teraz. Viete, čo myslím. Musím povedať, že ste veľmi odvážna a mladá žena. Čo vy myslíte, čo to má znamenať? Máš nejaké poňatia, že čo sa stalo tvojmu autu? Neviem. Že nikdy sa mi to nestalo, nikdy sa mi nepokázalo takto. Ako pri mne. Neviem.
Je to môjho tatka. Je to veľmi staré auto. Nič nejpráva. Že by to on nejak správal? Áno, nedúfam. Nie je taký sráč, kus debila nejakého. Čo si myslíš o tom, čo ti on povedal? No v tej na tej bombe. Veľmi ma to vystrašilo. Zaujímavé. Idiot to hovorí každej osobe, ktorá ide sem. Takže je to pravda, sa pýtam ja. Čo? Ten strašiak? Nikdy nikto nevidel strašiaka. Ani jedného. Ale sú tu nejaké veci. A som neistý, že to, že sa tvoje auto pokazilo, môže byť jedna z nich. Počúvaj ma. Nechcem ako vyznieť ako debil, ale pamätaj si. Neotravuj ich a nebudeš otravovaný. OK, ty tak jaké kvóty dáva normálne. Máme quotes of the day. Je pekne v pohode, dúfam teda. Je to strašidelné celkom, ale ako veľmi je to natiahnuté táto verzia. No vieš, prepáč mi, že som bol debilný do teba, ale ako nevyprávam sa moc ľuďmi a nejsom s nimi ako vždycky za dobré. Nič som na to neodpovedal, ani on na to nič neodpovedal. Ticho. To trápne ticho, samozrejme. Aha. Zaspal som asi. 12:08 ráno. Trošku sme ma pripravili a potom ma vyhodil pri moteli. Potom... Prosím ma vyhodil pri moteli, áno? Aha, jaký motel. OK. Je tu oťahovka, ideme sem. To sú moje veci. A mi to všetko dalo asi. Prečo som baba a mám tu filtovku a skateboard? OK. Že tento týpek z neho išli tie veľmi creepy viby, akože veľmi nepríjemné viby. Gau! Chceš shake up for the night? Že dievča chceš trošku... Ale budem vyslovať, dúfam, že viete, že čo myslím tým. To shake up znamená, že... No, nič. Viete, čo myslím, no. Trošku cez noc. Opýtam sa, že koľko stojí. $40 za jednu. Iba hotovosti, máme hotovosť, takže zaplatíme. Izba číslo 9. Tam. Pripravá sa, zaplatíme, ideme do devinky. Dobre, super, áno. Tomimu som povedal, kde Tomi. A posledná vec. Že, prosím vás, skúste sa nezobudiť hosťov ďalších, lebo môže to moc akože nezoberú tak v pohode. Takže to sú nejakí tu psychopati asi. Veci, prečo si môžeme zobrať? Asi ideme do tej rumky, nie? 9. Kde je devina? Aké sú tu? 10, 9. Aha, tu som. Aidan Williams. Kde si? Tvoj tatko mi volá. To je jedno. Bolo to zobrať. Skriňa to je, toto je jedno na mňa bude vybafiť. Ježiš, to kto je? Čo tu robíš? Ti mám hovoriť zase ja. Som Tommy. Budem ti pomáhať v tejto izbe. Som ten najlepší týpek v Northwoode. Okay. Jak sa divne sme. OK, takže máme si pre veci. Dobre, viem, že mám počkaček, dobre. Otravný kus debila, zase ďalší. Počkaj. Jaj. Normálne 27 minút už sa natáčam. A nič sa také neudialo. Akože toto čo je za hádku.
Ja som to moc precenil, to First Phantom 1. Dobre, tá First Phantom 1 zadarmo je lepšia ako táto platená. To neviem prečo, ale asi. Asi. No, lebo je... Čo tu na mňa kúka furt? Daj mi pokoja, kámo. Si prevecia necháme na pokoj, lebo... Zaval žandára. Môžete mi napísať do komentárov, že ako sa máte, či chcete pokračovanie zase nejakú inú hororku, môžete mi napísať, ak kúpim nejakú hororku. Môžete mi napísať do komentára, akú hororku by som mal kúpiť, by som si mal zahrať, tak. Takže... Tak no. Keď sa vám videjko ľúbi, alebo ľúbia sa vám moje videjka, tak nezabudnite dať like, follow, či follow odber, follow odber zvonček a tak no. Zdieľať, keď sa vám to ľúbi. Keď nie, tak nevadí, zase môžete kúknúť. A bol by som rád aj za odber a like. Dve hlavné veci a zvonček. Môžete mi napísať, že ako sa máte a tak. OK, takže sme tu už asi. Veľa veci, takže zavrieme. Mám to. Mal som... Hovorí mi Joe o takej situácii. Čo je s týmito ľuďmi? Sloboda. Čo? Ale nemaj starosti. Je to tu veľmi bezpečné. Pôjdem ti pre auto. Ten telefón v Romke v tej izbe nefunguje. Takže keby niečo potrebuješ, tak choďte za tým. Asi tam, kde som si objednala ten kľúč. Dobre, to mi už ide preč. Čo mám robiť? Zavriem ho? Idem spať, ne? Čo, tá najlepšia vec, čo tu mám robiť? Spať. No tak ide, ne? Nejde asi. Niekto ma sleduje. Kúkaj, niekto ma... Ty vole. Choď. Kto to bol? Tam je. To on. To je sused, ne? To je sused, kámo. Alebo kto to je nejaký stalker? To je sused. To je ten host. Prečo na mňa kúkajú? Že kávička mi pomohla, aby som sa trošku odreagoval. Kávička. To je zase ten debilovi, čo ma teraz sledoval. To nemyslíš vážne. Coffee Premium. Espresso mám si. Espresso si dáme. To je jedno. Čo si dáme? Hlavne si dáme ako kávu. Espresso. OK. Dáme si to. Napísa. Konzumuj. Dobre, dáme to. Čo sa stalo? Zaspal som? Čo je? To čo je? Úplne prevrátený ten. Aj s S-kom idem dopredu a s V-čkom idem dozadu. To čo bolo za látku v tom? Kámo, ma prefetovali asi. Tatko mi píše. Nevidím na správe. No tak to nie. Ľudia, to keby cítite, tak to je hnus. Devinka, to je ono, že je to devinka. Láhni si. Choď spať, kámo. Choď spať. Hlavne spí. Kámo. Spí. Ty vole, okej. 3:18 ráno. Tá v noci, ale aj ráno. Bol som ako úplne, že vyčerpaný. Aha, už mi zvoní mobil. Či budík, či čo to je. Čo to? Ty bolo, to je strašne zlá atmosféra. Čo má to niekto? Nie. Pustím telku, čo? Pustíme si telku. Ukneme sa tu, čo tam je. Superman, aha.
Supermana kúkáme, yes! To sme niekto bude špehovať, ne? To mi klope. Dobre. To je. Týpek hlavný Joe. Že nepovedal som ti snad jasne, že nemáš nikoho zobudiť? Že mal som veľa, ale že sťažnosti, že si robil strašne divné zvuky. A prečo? Že hoci čo používaš alebo robíš, vlastne to je trošku tichšie. Že prečo sú tvoje oči červené? Spomenieme tu kávovú ten automat. Že robíš sem na srandu? Nemáme coffee machine, nemáme tú mašinu na kávu. Že je to tam, že poďte sa kúknúť, že musím ho navybať, bolo tuto. Tu je, ty slepý, čo je slepý? Dilino. Čistý vyk. Tu není? Čistý Dilino. Prečo to tu není? To tu není, kámo. Čo teraz ako? Že choď do neho. Že som. Povedal som, že choď preč. Kámo, on je na strany, ale fakt. Tam bolo. Že máš tam nejaké lieky, že choď sa kúknem do šuflíku, že mal by si tam mať nejakú medicínku. Mal by ti byť lepšie. Okay. A prečo na strany hneď olutý jak oni? Debilko, okej, ideme do izby. Prečo je skra otvorená? Ona nebola otvorená, to viem. Kam? Nie, že tu nebolo. Hej, tu nikto. Ja vypijeme sa to. Dáme si medy. Tabletky. Vodu potrebujeme. Vodu. Kde je voda? Z kohútika? Tuto? Toto si dáme. Pijeme asi? Ja, pijeme. Pijeme. No ne, vodou to zapijeme teda. Možno bude lepšie, že asi? OK. OK, super. Čo teraz? Čo bolo? Niekde si ma odfotil? Tam sa mi to zdalo. Niekde si ma odfotil, ja som to videl. Také svetlo tam probliklo. To kto je? Toto je. To je. Že prosím, otvor dvere, že potrebujem pomoc. Čo chceš? Že potrebujem pomôcť, prosím, otvorte dvere, nič nespravím. Prosím, odíďte. Potrebujem s vami hovoriť. Fakt nejsom policajt. Prosím vás, choďte preč, alebo plávam policajtov. Chybilo. Skláte tvoj? Áno. Čo bolo? Doteraz som si to divne.
ten manažer ho zabil, toho typka, lebo to bol nejaký psychopat, ktorý vyšiel z psychiatrie. Tommy sa vrátil s mojím autom, všetko bolo v pohode. Tak to bolo dobré, nemalo to také napätie, ale bolo to dobré. On ho zabil potom, že? Oný Joe z tej front desk, pekne. Pekná hra, super. Akože tá Home Alone, tá zadarmo verzia bola viac napínavejšia, ale ako aj tak. Super, za mňa pohode. Za mňa fakt dobré. Tak toto končí, tak sa to stalo, Tommy zaťahal po mi, odnesol moje auto a som si pokojne svoj život. Dobre, toto bolo všetko z tejto roky Fears of Phantom Northwood Hitchhike. Dúfam, sa vám to ľúbilo. Ak áno, tak nezabudnite podporiť videjko lajkom, odber a zvonček, keď sa vám ľúbi moja tvorba. Ako zatiaľ som veľa toho nenatočil, ale natočím. Som začiatočnícky youtuber. Človek, čo natáča videá, youtuberom sa nemôžem nazývať ešte. Ale také sa vám ľúbi tieto videjka, tieto hororové hry, tak nezabudnite to like, odber a zdieľajte toto videjko. Majte sa, chalani, babi. Čaute. Užívajte si. Čaute. Peace.